chcela lepší život. Budem ťa musieť poslať preč. Ty ma vyhadzuješ? A podľahla luxusnému pokušeniu. Vermi, budeš spokojná. Ja mu dám, čo chce a na oplátku dostanem to, čo chcem ja. Teda peniaze. Veľa peňazí. Ale svet peňazí... Ty sú nádherné. Myslel som, že potrebuješ nové auto. Má aj svoju temnú stranu. Stále je to naša dcera. Si zlý chlapec však. Nie je to vaše dievčatko. Ocko! Ženích na úteku. V sobotu o 20:35 na Pluske.